Trápenie pána Lásla začalo pred rokmi, keď pri dopravnej nehode prišiel o svoju snúbenicu. O niekoľko rokov spoznal ďalšiu ženu, ktorú začal milovať a chceli si založiť rodinu. V týchto dňoch by sa im bolo narodilo bábätko. Lenže manželke Márii prišlo nevoľno. Tento príbeh žiaľ nemá happy end. Rodina podala trestné oznámenie, pretože si myslí, že za tragický koniec je niekto zodpovedný. V týchto dňoch sa má László Földi stať prvý raz otcom. Namiesto krstín však organizoval pohreb. Jeho manželka zomrela v 9. mesiaci tehotenstva. Lekári nezachránili ani ju, ani bábätko. Do poslednej chvíle mi v poradni tvrdili, že to bude dcéra. No a po pitve zistili, že to bol chlapec. To je jedno. Aj tak by sme sa veľmi tešili. Hlavne, ak by bolo dieťatko zdravé. Väčším pokladom by nebolo nič na svete. Až dokonca nás ubezpečovali, že sa nám narodí dcérka. Až po smrti manželky mi povedali, že čakala chlapčeka. László, rodák z Maďarska, žije na Slovensku už 3 roky. Priženil sa sem. S Máriou sa zoznámil v slovenskej dedinke Radzovce, kde pracovala. Teraz by sa stali rodičmi. Tešila sa, bez komplikácií bolo tehotenstvo, chodila pravidelne na prehliadky, na lekárske. Vo súdny deň bola s manželom nakupovať výbavičku. V Maďarsku v obchode pre deti sme si objednali kočík a prebaľovací pult a v ten deň sme tam urobili aj taký malý nákup. Po obede sme sa vrátili, prišli sme okolo 4:00. V rámci nákupu sme priniesli aj mrazené mäso a to som po návrate domov ešte odložil do mrazničky. Úplne normálny život, vďaka ktorému László zabudol na predchádzajúcu tragédiu. Niekdajšia snúbenica sa krátko pred svadbou zabila. V 87. roku som mal vážny vzťah s jednou Rumunkou, lenže neprežila autonehodu. S Máriou začal nový život, ten však netrval dlho. Krátko pred pôrodom jej prišlo zle. Zhruba 3 týždne bola pred pôrodom. Mala ťažkosti s dýchaním, vôbec nevedela si sadnúť, tak sme volali hneď 112. Ja som volala. Do auta už sme ju nevedeli dať, lebo nevedela si sadnúť vôbec. Tá sanitka prišla bez lekára a sanitár povedal, že je potrebné volať druhú sanitku, čo aj urobil, zo svojho mobilu zavolal, aby poslali sanitku s lekárom. Napokon tehotnú ženu odviezli do nemocnice. Sme tam dorazili a chceli sme si sadnúť v čakárni, tak sme videli, že Marika sama ide na záchod. Čomu sme sa veľmi čudovali, že jak mohli pustiť ju samú, tak matka ju chytila, ju odprevadila na záchod, jej pomohla. No a potom už sme ju nevideli. Približne 10:30 nám prišiel lekár oznámiť, že bohužiaľ má tú najhoršiu správu, že Marika skonala. Príčinou bolo napísané zlyhanie srdca kvôli pľúcnemu opuchu. Pľúcny opuch so zlyhaním srdca. Bože, už mala toľko vody v sebe, najprv sa zadusilo dieťatko, keď už išla na pôrodnicu, že dieťatko už nežilo, a potom ona. Bolo to pravdepodobne z neliečeného vysokého tlaku. Lebo lekár hovoril, sme sa rozprávali s lekárom, že tvrdil, že všetko bolo v poriadku. Ale hodnoty tlaku tam mala také, že sme sa odborníkov spýtali, že s takým tlakom už mala ísť dávno do nemocnice. No, ja si myslím, že to bolo pochybenie lekárov. Od začiatku, od naloženia do sanitky až po to, čo sa stalo v Lučeneckej nemocnici. Chyba lekárov. Myslím si to, ale neviem to jednoznačne.